Vítam vás na úvodnej obrazovke JuggLogicu. V tomto stručnom videu vás prevediem rýchlym zoznámením s aplikáciou, vďaka ktorému sa v nej budete vedieť dokonale orientovať. Začneme tým, čo JuggLogic odlišuje už od základu, a to je systém džbánov. Po registrácii je váš účet nastavený podľa princípu 7 džbánov k finančnej slobode od Andyho Wilsona. Pokiaľ vám tento princíp nie je známy, základné informácie sa o ňom dočítate na nástenke alebo v sekcii o 7 džbánoch. Každému z nás vyhovuje niečo iné a preto nie každému musia predvolené nastavenia vyhovovať. Pokiaľ si tieto nastavenia chcete upraviť, môžete tak urobiť v sekcii nastavenia džbánov. Po kliknutí na toto tlačidlo si môžete percentá jednotlivých džbánov upraviť, nežiaduce džbány vypnúť alebo zmeniť ich poradie. Všetky uskutočnené zmeny potvrdíte kliknutím na uložiť. V ľavom hornom rohu okrem nastavení džbánov nájdete najdôležitejšiu časť aplikácie, a to sú tlačidlá na pridávanie výdavkov a príjmov a časový filter, ktorý ovplyvňuje zobrazenie grafov a dát naprieč celej aplikácie. Pokiaľ si chcete vyskúšať JuggLogic v praxi na nečisto, ešte predtým ako ho začnete naplno využívať, môžete si v sekcii výdavky vygenerovať testovacie dáta. Následne si pridajte testovací príjem a využite či už možnosť podrobného filtrovania výdavkov podľa rôznych kritérií, ale aj prácu s časovým filtrom alebo kategóriami. Keď budete pripravení, v profile nájdete sekciu Odstránenie dát, vďaka ktorej všetky testovacie údaje zmažete a budete sa tak môcť naplno vrhnúť do systematického džbánovania a používania aplikácie JuggLogic.